Ešte prácu. Čo sa deje, Riza? Ale Vejselovci majú problém s vodovodom. Len som si prišiel po nárade a zájdem to opraviť. No to snad nie. Nie si vodoinštalatér. Vždy na všetko volajú len teba, aby ušetrili. Nehovor, tak sú naši krajania. Raz za 100 rokov potrebujú pomoc. Neobrátim sa im chrbtom. Raz za 100 rokov. Dobre vieš, že veľmi pomohol nášmu Mehmetovi. Dostal ho do opravovne. Dodnes si zarába na živobytie iba vďaka nemu, nie? Nemôžem neísť. Dostal, to je pravda, ale my sme mu to už splatili 100-krát. Aj z úrokmi, teba volá na pomoc pre každú hlúposť. Tak to teda nie. Dobre, rob si čo chceš, čo má je do toho, to je tvoja vec. A kto vyniesie odpadky? Prosím ťa, veď on už ma čaká v aute pred vchodom. Mám mu povedať, že idem po smeti? No ja sa už ledva hýbem. Celý deň behám hore dole a upratujem, až som skoro dušu vyplula. Do rána ani prstom nepohnem. A Mehmet? Nie je doma. A Feriha? Vyniesiem ich. Vtieraš sa do priazne krajanovi a potom musí za teba vyniesť smeti mladé dievča. No a čo je na tom zlé? Nech si skúsi prácu rodičov. Nie je kvetinka. Nie. Nie je kvetinka. No, mamička moja. Zapnem bojler. Keď sa vráti, bude frflať, že páchne od smetí. Za hodinu sa stretávame už druhý raz. Dve rôzne Ferihy za hodinu je sila. Ahoj, odpadky dnes zbieraš ty? Otec má inú prácu. Aha. Ako sa máš, Lara? Fajn. Uvidím, kde sa stretneme na budúce. Na. Čo tým chcela povedať? Čo ja viem? Musím ísť, čakajú ma s večerou. Nech ti to ide.